Nepísal som tam čísla, lebo ja... Taká ešte Nie, stojí. nie, že čísla, roky. A ja to iba čísla. No takže, že môžem pokračovať, že si písal No a my mu potom... 54, 30. december, 23:00 večer, mamka išla zhrňať sneh cez chodník a naraz zistila, že sa dačo hýbe v nej, hej. Rýchlo tekala do izby, naraz hop, a Jozef bol tam. Na Švédsku. To bolo 30. decembra roku 1954. Samozrejme, otec mali už predtým dve dcery. Predtým sa narodil Jozef ako ja. Oslavoval. Zabudol, že treba nejaký zapísať, hej. Dali ma zapísať až 2. januára. To znamená, že 3 dní som žil na čierno, hej. To neviem, jak znávam 2 leta. 3 dní žijem bez dokladov. Dobre, Na Silvestra čo tu mám v kraju, ja ju doberem do tvojho. Ste videli tortu? Stačilo. Lahaja. Dobre, idem ja dali, dobre?